Kde sme? Nachádzame sa pri Stráňach pod Tatrami nad osadou. A vlastne, ako vidíte dookola, stromy zmizli pravdepodobne do osady na ramenách našich spoluobčanov. Tu boli predtým kompletná plocha stromov, tu bol les. Áno, bol tu dospelý porast borovicový. Kedy? Ešte pár rokov dozadu. Je takýchto plôch viac? Vlastne takéto plochy sa nachádzajú okolo všetkých osad rómskych, ak to môžem tak povedať. Chodia to kontrolovať policajti spolu s vami, lesníkmi? Áno, pravidelne Celú vetu. robíme pravidelne razie aj v súčinnosti s policajtami. A výsledky? Výsledky je zopár zadržaných, ale z dôvodu nízkej hodnoty dreva, ktoré sa nachádza práve u neho, sú výsledky skoro nulové. Výborné, ďakujeme. Ale